Obraciam sa na vás, ktorí zvažujete, či ísť vôbec voliť. Alebo ešte nie ste úplne rozhodnutí, komu dáte svoj hlas. Poviem jednoducho. Niekto musí riadiť rezorty. Iní musia prijímať zákony. Niekto musí zodpovedať za správu všetkých štátnych úradov. A ten niekto je ten, koho si vy teraz môžete vybrať. Je to vaše veľké právo. Vždy len raz za spravidla 4 roky. A preto sa ho netreba vzdať. Ale treba ho využiť a vyberať, pritom zodpovedne. Tak pre ilustráciu. Sadli by ste si do lietadla, ak by ste vedeli, že pilot ešte nenalietal potrebné letové hodiny. Alebo do autobusu s podguráženým vodičom. No určite nie. Všade vyžadujeme zodpovedných odborníkov a chceme sa spoľahnúť na profesionálov. Rovnako tak aj v politike. Treba si vybrať zástupcov, ktorí sú expertmi vo svojich oblastiach. Ako napríklad Juraj Šeliga v oblasti spravodlivosti, Janka Žitňanská v pomoci znevýhodneným, Jaro Naď v téme obrany, či Andreja Letanovská v zdravotníctve. A v našom tíme demokratov je mnoho ďalších skúsených odborníkov. No nielen odbornosť je výsadou demokratov. Sme slušný tím, ktorý sa bije argumentami, nie pesťami. O tom svedčí aj to, že máme v oblasti spravodlivosti, životného prostredia a ochrane zvierat najlepší program na základe hodnotenia nezávislých inštitúcií. Sme strana, ktorej zoznam členov sa neprekrýva so zoznamom obvinených či obžalovaných z korupcie. Zastávame sa znevýhodnených a marginalizovaných, lebo vieme, že potrebujú našu pomocnú ruku. Sme politici, ktorí jasne chápu, že patríme do západnej Európy a že preto treba urobiť viac, ako vypúšťať holubice mieru či platiť rublami teroristovi. Sme tým demokrati, strana číslo 22.